Prečo My Life? Lebo sloboda, lebo transparentnosť, lebo prostredie, lebo belief, viera, nie len v seba, konečne aj vo firmu, produkt. Niečo, čo naozaj môžeš veriť, lebo s nimi spolupracuješ 10-15 rokov a to ti dáva potom ohromnú silu. Game changer, ktorý prichádza, lebo im rozdeliť 100% akcií. Proste niečo, čo tu nikdy nebolo. Nie porovnávať, ale dostať tú pridanú hodnotu na prvé miesto. A tá pridaná hodnota je práve ľudia, hodnota celej spoločnosti a forma, ktorou to dávame von. Budete o nás počuť, budete nás vidieť, budeme viditeľní stále viac, lebo nás bude stále viac.